choď na ten chopok, už sa to nedá s tebou vydržať. Ja dochádzam z Bratislavy, takže idem do Mikuláša vlakom, z Mikuláša do Jasnej autobusom, no a teraz z Jasnej chodím lanovkou. Ale ešte prednedávnom, pred 5-6 rokmi, keď nebola lanovka, tak sme chodili pešo. Ako sa nám podarilo, pokiaľ nás vyťahli po úboč, po Lukovu, no a keď nás nevyťahli vôbec, keď fúkal silný vietor, tak sme išli pešo celé. Na chopku sa striedáme v týždňových turnusoch. Sme tu traja kolegovia. Turnus sme si ustálili kvôli tomu, lebo denné dochádzanie na chopok nebolo možné, takže sme sa rozhodli, teda, že sa budeme striedať po týždni. A táto práca tým, že je to na takomto odľahlom pracovisku, hlavne sa musím nachystať na celý týždeň. Ale samotné meranie je v podstate, pozorovanie je také isté ako na ostatných staniciach, až na to, že to sú také extrémnejšie pomery. Musím byť na to pripravený, čo sa týka oblečenia, aby som bol dobre oblečený, tie ochranné pracovné pomôcky. Aby som mal príľbu, keď idem námrazu obíjať. Na údolných staniciach námrazu obíjať v podstate nemusia. Takže toto je odlišné od tých ostatných terénnych staníc. Samozrejme, že je to práca iná, ako je dolu v doline. Je výnimočná už tým, že je to na hrebení tých nízkych Tatier. Je to vo vysokej nadmorskej výške. Je tu zlý prístup, no ale tým, že tu človek roky chodí, ľudia, ktorí tu žijú, rád sa s nimi stretnem, rád sa sem vraciam. No servus, Dušan. Servus. Ahoj. Čau. Tak čo, aká bola služba? Dobrá? Dobrá, dobrá. Tak, to som rád. No krkavce už sa. Aj to sa hovorilo, že krkavce sa objavujú pri zmene, keď má prísť zmena počasia. No a vyzerá to tak, že je to pre tou zmenou, takže niečo na to bude. Vlačnosť? No pribúda. Ten front sa blíži. Toto sa blíži. Teraz o jedni môže byť akurát a čo. A dobrý deň prajem. Chcete vedieť, ako je na chopku? No, blíži sa ten front, takže žiadne túry. Neodporúčam. Prosím, do počutia. V tejto práci som sa dostal takým zvláštnym spôsobom. Bol som na základnej vojenskej službe na letisku v Košiciach, na meteorologickej stanici. A tam som prišiel k tým údajom z horských staníc, čo sa mi veľmi páčilo, tak som nad tým začal rozmýšľať, že by som aj ja išiel robiť na taký lomnický štít, poprípade na chopok. A tam mňa zaujalo napríklad, že keď bola inverzia, tak chopok bola najteplejšia stanica na Slovensku. Tak som sa rozhodol, že by som teda chcel ísť robiť na nejakú horskú stanicu. Bola možnosť ísť robiť aj na Lomnický štít, po prípade na Štrbské pleso. Bohužiaľ, na chopku voľné miesto nebolo momentálne, tak som išiel robiť do Bratislavy na letisko a som počkal, pokým sa teda uvoľní miesto na chopku. A asi po roku sa mi podarilo dostať sa na chopok. No a od 81. marca som tu doteraz. Na túto prácu sa vzdelanie vyžaduje stredná škola. Kedysi sa robili také pomaturitné štúdia formou semestrov. Momentálne sa robí zaškolenie v Gánovciach pri Poprade, kde máme školiace stredisko a novoprijatí zamestnanci tam majú týždenný kurz, potom urobia skúšky, aby mohli pracovať samostatne. A každé 2 roky máme preskúšanie, obhajujeme certifikáty na spôsobilosť práce ako meteorologického pozorovateľa. A potom je samozrejme dôležitá aj prax, lebo dobrý meteorológ sa za pol roka, za rok nestane niekto, kto tu robí, lebo tie podmienky v zime sú iné, inak sa chová tá oblačnosť, inak je celkový priebeh toho počasia. Takže je dôležité mať
prax a preto je tu aj taká malá fluktuácia, že ľudia s praxou sú vítanejší ako tí, čo prídu len, že si chcú pozrieť hory. Takí ľudia nemajú pre nás nejakú cenu. Meteorologické pozorovania na staniciach sa využívajú hlavne na predpovede počasia, ale využívajú to aj hydrológovia, alebo meriame aj zrážky. Takže sa spracúva vodný režim, no a hlavne je to kvôli tým predpovediam. Meranie na meteorologickej stanici CHOPOK sa začalo 1.12.54. Bolo to v stanici Lanovky, niekdajšia rotunda. Tam pod rotundou sme mali kanceláriu. Prvé správy išli vysielačkou. V roku 1970 bola postavená budova rádiokomunikácií. Od začiatku sme tam mali prenajaté tri miestnosti. V roku 1995 sme správy podávali ďalekopisom. Od februára bola automatická stanica zriadená a záhradku sme presťahovali v roku 2012 po výstavbe novej lanovky Funitelu. Väčšinou si ľudia predstavia, že záhradka je na pestovanie zeleniny, ale existuje aj meteorologická záhradka, kde je umiestnená hlavne meteorologická búdka, ktorej sú teplomer, vlhkomer, maximálny teplomer, vetromerný stožiar, zrážkomery a iné prístroje podľa zamerania meteorologickej stanice. Napríklad my máme aj stojan na meranie teploty snehu. Na iných staniciach sa to nerobí, lebo tej snehovej pokrývky je čím ďalej, tým menej. Takto sa začína tvoriť závej. Nafúkáva v jednom smere, vytvára sa závej a robí takéto útvary. Pri teplote asi minus 15 do rána fúkal silný vietor a vytvoril takéto záveje. Tieto stopy, niekto tam prešiel cez čerstvý prachový sneh a do rána to odfúkalo až na tvrdý podklad, ale stopy zostali. Vlastne na tomto princípe je aj úprava zjazdových tratí ke zborermi, tam, kde sa to utlačí, tak tam sneh neodfúka. Elektrika keď vypadne, tak máme tu našťastie zálohu agregátom, takže vlastne sa nám nestáva, že by sme boli bez prúdu. Heliograf je veľmi jednoduchý prístroj, sklenená guľa, v ohnisku ktorej je páska a ako ide slnko po oblohe, tak v tejto páske vypaluje stopu. Sú tam naznačené hodiny, takže vieme, ako dlho slnko svietilo. Sklenená guľa v heliografe vždycky budila záujem turistov. Sa ju podarilo dvakrát ukradnúť. Raz to bol syn nášho kamaráta z horskej služby, no ale raz sa podarilo guľu ukradnúť maďarským turistom, tak sme volali na políciu. V šahách na colnici urobili prehliadku celého autobusu a guľa sa taktiež dostala naspäť. Na CHOPKu robíme aj regionálne znečistenie ovzdušia, berieme vzorky, ktoré sa potom v Bratislave analyzujú
a sú zaradené do medzinárodnej výmeny. Práve som demontoval denný filter, ktorý zachytáva oxidy síry a oxidy dusíka. Takto vyzerá exponovaný filter. Oxidačnú zmes dám prebublávať a zaznamenám prietok, koľko kubíkov vzduchu prejde za 24 hodín. Je to asi pol kubíka za 24 hodín. Po odbere vzoriek sa vyráta rozdiel medzi včerajším a dnešným prietokom. Tu máme zaznamenaný celkový prietok vzduchu, ktorý prešiel cez impinger, cez filter a cez týždenný filter. Takto nachystané vzorky si prídu raz do mesiaca zobrať z SHMU z Bratislavy, ktoré sa potom analyzujú a zaradia sa do medzinárodnej výmeny. Meteorologické spravodajstvo sa robí u nás každú hodinu. Ráno od 7. do 21. V lete je to od 8. do 22. keď je posunutý čas. Cez noc správy tiež idú každú hodinu, ale idú z automatickej stanice. Tie sú trošku obmedzené v podstate, čo odmeria automatická stanica, tak tá zostaví správu a vyšle tu. Takže tam ide len teplota, teplota rosného bodu, vietor a tlak vzduchu. Teplota rosného bodu to je teplota, na ktorú sa musí ochladiť vzduch, aby vznikla hmla úplne nasýtenie vodnými parami, to je sprevádzané tou hmlou. Najzaujímavejším meteorologickým prvkom na chopku je vietor. Uvádzam tu vetromery, ktoré sa museli vystriedať, pokým sme dostali spoľahlivý vetromer. Momentálne máme TIS, ultrasonik, ktorý skutočne už teraz meria zodpovedne. Vetromer TIS, tu je Weissala, smer vetra, rýchlosť vetra a tu je Lambrecht. Ale bohužiaľ vidno, že námraze neodolali, jedine TIS, ktorý trochu tej námraze odoláva. Tiež sme testovali aj americký Young, ktorý prezentovali, že by mal mať povrchovú úpravu takú, že sa na ňom nebude robiť námraz, ale bohužiaľ robí sa a ako vidno, TIS je v poriadku. Veľmi zaujímavá na chopku je aj námraza. Sme v takej nadmorskej výške, kde sa jej tvorí veľa. Býva kryštalická, zrnitá, ľadová, stožiare staré lanovky, zábrany. To sa vytvorila námraza na streche kamenej chaty a ako sa to oteplilo, pomaly to stekalo a potom znovu zamrzalo. To bola prvá jeseň, čo som tu robil, tak som nevedel, že kde sa to vzalo, no, tak som bol aj ja prekvapený, no ale tak som sa dozvedel od kolegov, že je to námraza. Už mňa neprekvapuje, keď narastie aj meter. No, s námrazom na chopku bývajú veľké problémy. Na lanovkách napríklad, na stožiaroch to narastie meter, niekedy aj 2 metre. A turisti sú veľmi nedisciplinovaní, najradšej chodia po pod námrazu, tak ju treba dopredu obiť. A tamto meriame námrazu z námrazomerných tyčí. V klimatických termínoch 7.14.21 sa pozberá, roztopí a odmeria sa ako zrážková voda. V tejto námrazi alebo vôbec usadených zrážok v týchto nadmorských výškach je veľa. Niekedy to tvorí dokonca až 30% celkovej vlahovej bilancie. Rozoznávame tri základné druhy oblačnosti. Nízka, stredná, vysoká. Najfotogenickejšia je altocumulus lenticularis,
hlavne pri západe slnka, to turisti najčastejšie fotia. Chopok nám v lete ukazuje aj takéto krásy. Okrem toho sa tu vyskytujú aj motýle, aj divá zver. Tu odpočívajú svište pred chatou a kamzíky sa chodia pásť až popod okna. Nalovali sme tu takého jedného zvláštneho, mal takú vadu, inak mu roh narastol. A už sme im dávali také rôzne mená, tomuto sme dali, že meno, že Ďuro. A ráno, keď sme išli na meranie, tak sme vždycky ho stretávali, toho istého. A raz som sa pýtal, čo robí výskum kamzíkov, čo to je za kamzíka. A on, no tak toto nie je kamzík, to je kamzica. Ten vietor je tu nepríjemný, no ale berieme ho, že je a stal sa súčasťou našej práce, nášho života na chopku, tak ho vnímame ho ako, že proste je tu a nehneváme sa na ňo. Veľa ľudí si myslí, že sme tu na dovolenke, že sme tu na výlete, lebo keď prídu na chopok, prídu len vtedy, keď je pekné počasie. Nikto sa nevyberie na chopok, keď je tu fujavica, lenže my tu musíme byť aj v tej fujavici. A neplatí to, že len pekné počasie je na chopku. Počasie je vždy, či je to dobré alebo zlé, stále je to počasie, ktoré musím merať a pozorovať. Aj keď sme chodili pešo, nikdy som to nebral, že mi je to na obťaž. Naopak, potom ten pocit, keď človek už vyjde hore tej budovy, vnútri je teplo, sú tu známi ľudia, tak hneď zabudne na to, že v akých ťažkých podmienkach sa sem dostal. Aj že ten ťažký batoh musel vyniesť, takže rád sa sem vraciam stále. Život na meteorologickej stanici je iný na horskej a iný je na údolnej stanici. Horské stanice sú samozrejme špecifické tým, že väčšinou sú odlúčené od civilizácie a tá práca na horách má svoje zvláštnosti. Stretávame sa tu s horskou službou, s turistami, cez zimu s lyžiarmi, takže musíme brať do úvahy aj to, že tí turisti sa pýtajú na to počasie, tak im vychádzame v ústrety. A ľudia sa mňa pýtajú, že či tu nepociťujem nejakú depresívnu náladu. No nemám na to čas. V podstate mám vyplnený celý deň, či je to vypisovanie výkazov, nejaké varenie alebo upratovanie, udržiavať to tu. No a našťastie tu máme kolegov z radiokomunikácií, ktorí prídu na kávu. Ja prídem k ním, keď má niečo dobre navarené, mňa pozve. Ja jeho zasa na oplátku pozvem ku mne. Takže o depke v podstate nemôže byť reči. No a ďalšia vec je tá, že sme sa tu museli naučiť aj sa o seba postarať, lebo boli situácie, keď sme sa napríklad pri výmene služby nedostali dolu, kolega sa nedostal hore, takže sa služba predĺžila, no a museli sme mať aj zásoby nejaké potravín, aby sme to tu vedeli prežiť. A keď je zlé počasie, dlhšie trvajúca hmla, tak tedy je to tu také ponuré, nepríjemné. No a toto si kompenzujeme, že si niečo dobre navaríme. Po prípade, že si buchty upečieme, dáme si spoločnú večeru tuto s kolegami z rádiokomunikácií, aby nám ten čas tak príjemnejšie prešiel. Baranina, či no dneska som varil z baraniny aj morčacie meso. Dal som to dokopy a takto z toho vyšiel tento obed.
Bolo to moje vysnívané zamestnanie, dokonca sa mi o tom snívalo predtým, ako som sem nastúpil. Takže je to skutočne vysnívané zamestnanie a keď je práca koníčkom, tak je to veľmi pekné.